Dobrý deň. Ahojte. Voláme sa Kamila a Michal. A sme radi, že ste si pustili toto video, aby ste sa dozvedeli viac o Hour of Code. Obaja pracujeme pre spoločnosť Accenture. Accenture je celosvetovou firmou, ktorá pomáha iným firmám na celom svete úspešne riadiť ich podnikanie. Našich 370 000 zamestnancov poskytuje konzultačné služby, zabezpečuje podnikové procesy a zavádza nové informačné systémy vo viac než 120 krajinách sveta a vo viac než 40 odvetviach. Práve vďaka skúsenostiam v spomínaných oblastiach informačných technológií a programovania sme sa rozhodli zapojiť do iniciatívy Hour of Code. A čo to vlastne znamená Hour of Code? Hour of Code, alebo po slovensky Hodina kódu, je celosvetová iniciatíva, ktorej cieľom je priblížiť informatiku a programovanie ľuďom, ktorí by sa k tomu možno ani nikdy nedostali. My vám v nasledujúcich minútach dáme pár základných informácií o tom, čo Hour of Code je a ako funguje. Ak vás to však zaujíma do väčších detailov, oveľa viac môžete nájsť priamo na internete na stránke www.hourofcode.com. Iniciatíva je určená pre všetky vekové kategórie od 4 do 104 rokov, pričom nie je potrebná žiadna predošlá skúsenosť v programovaní. Realizácia Hour of Code má nespočetné množstvo výhod, napríklad rozvíja logické myslenie, poskytuje základy programovania, rozvíja tvorivosť a schopnosť pri riešení problémov, ktoré sú dobrým základom pre žiakov do budúcnosti pri hľadaní profesie 21. storočia. Cieľom a obsahom tohto školenia je teda poskytnúť vám základný prehľad o tom, ako možno zaviesť Hour of Code do praxe. Primárne na výučbu žiakov 1. a 2. stupňa základných škôl, ale okrem toho vám chceme povedať aj naše rady a skúsenosti z toho, keď sme Hour of Code zavádzali prvýkrát do praxe v prvom školskom roku. V prvom školskom roku sme zavádzali Hour of Code s ostatnými školami iba 3 mesiace. Napriek tomu sa nám podarilo zapojiť 36 škôl, čo znamenalo viac než 4,5 tisíca žiakov, ktorí strávili viac než 22 000 hodín kódovaním, dokončili 325 000 cvičení a napísali 1,7 miliónov riadku kódu. A tie najaktívnejšie školy boli dokonca odmenené. Niektoré si vybrali set programovateľných robotov, iné si vybrali výlet do našej spoločnosti a ukázanie, ako robotika funguje v praxi. Okrem pozitívnych ohlasov od žiakov sme získali aj veľké množstvo pozitívnej spätnej väzby od učiteľov, ktorým sa vďaka Hour of Code podarilo motivovať žiakov na hodinách informatiky a odhalili veľké budúce talenty v oblasti programovania. Výhodou tohto online školenia je to, že si nás môžete kedykoľvek zastaviť, pretočiť, spomaliť, spustiť znova, aby ste išli svojim vlastným tempom. A vieš čo? To bolo úvodu a teórie. Poďme sa pozrieť na to, ako to funguje v praxi. Prvým krokom je spustenie internetu a zadanie stránky www.code.org. Keď sa nám stránka natiahne, niekedy sa stane, že vyskočí okno, kde sa vás stránka opýta, aký jazyk si chcete zvoliť. Ak sa tak nestane a stránka je v angličtine, v pravom dolnom rohu je možnosť vybrať si jazyk. Zo všetkých možných si vyberieme češtinu, nakoľko stránka v slovenčine nie je. Ako vidíme, stránka sa už zmenila do češtiny. Na to, aby sme mohli efektívne pracovať, si v prvom rade potrebujeme vytvoriť naše učiteľské konto. Stlačíme v pravom hornom rohu oranžový gombík Prihlásiť. Ak konto už máme, zadáme e-mail a heslo. Ak ho nemáme, tak je tu modrý gombík Registrácia. Stlačíme ten. Ako si môžete všimnúť, napriek tomu, že sme v češtine, niektoré výrazy alebo vety ešte stále nie sú preložené. Netreba sa toho báť, všetko podstatné už by malo byť v češtine, ale neznamená to, že tá stránka je 100% dokonale preložená. Keď uvidíme angličtinu, nič sa nedeje, ideme ďalej. Vyberieme si typ účtu. Z možnosti študent alebo učiteľ si pre naše potreby vyberieme učiteľ. Nižšie zadáme e-mail, náš registračný e-mail.
A pod tým zadáme naše heslo, ktoré potvrdíme. Takisto. Zvolíme si meno, pod ktorým budeme zaregistrovaní a následne môžeme zadať názov školy a adresu školy. Obidve tieto polia sú voliteľné. Ja som sa zatiaľ rozhodol to nezadávať. Pred samotnou registráciou je ešte potrebné súhlasiť s podmienkami stránky a to dosiahneme zaškrtnutím tu a zmačknutím gombíka registrácia. A sme na učiteľskej stránke. Na učiteľskej domovej stránke máme rôzne možnosti. Študentské účty a pokrok, váš pokrok kurzom, rôzna nápoveda a podobne, dostupné kurzy nižšie. Na to, aby sme vytvorili triedu, potrebujeme ísť do časti študentské účty a pokrok. Ako vidíme, v mojom prípade ešte nie je vytvorená žiadna trieda. Na vytvorenie prvej triedy a potom aj tých ďalších zmačkneme gombík Nová sekce. Sekce je skrátka trieda. Zvolíme jej názov, napríklad prvá A. Zvolíme potom spôsob prihlásenia. Existujú 3 základné možnosti. Word ako slovo, picture ako obrázok a e-mail ako e-mail. Rozdiel medzi nimi je ten, akým spôsobom sa študenti, žiaci budú prihlasovať do svojho účtu a robiť úlohy. Pre tých najmenších odporúčame určite picture ako obrázok, pre tých už trošku väčších je možné slovo ako normálne heslo a najkomplikovanejší spôsob pre tých, ktorí sa v tom vyznajú najviac, je možné aj zadať im špeciálne vygenerované heslo na e-mail. V tomto prípade si dajme možnosť Word a heslo teda bude slovom. Poličko stupeň alebo kolónku stupeň vyplňať nemusíme, hoci nám tam dáva možnosti od K po 12 a ostatné. Dôležité je v kolónke kurz si vybrať ten správny kurz, tú správnu hru, na ktorú budeme hodinu kódu aplikovať. V tomto prípade si vyberieme hru Minecraft. A na konci uložíme túto sekciu, túto triedu. Ako vidíme, máme zatiaľ v rámci triedy 0 študentov a toto je kód sekcie, to znamená automaticky vygenerovaný kód, pod ktorým je vedená naša trieda celosvetovo. Trieda je vytvorená, super. Poďme vytvoriť žiakov. A ako ich vytvoríme? Zmačkneme na názov triedy, prvé A, a máme tu možnosti. Pridať jedného študenta, pridať viacero študentov, alebo popresúvať študentov pomedzi triedy. Ak budete robiť túto hru pre svojich študentov nejakej triedy, oplatí sa využiť možnosť pridať viac študentov, ktorú si teraz ukážeme. Samozrejme, dá sa pridať jeden nový študent alebo jeden úvodný študent, ale keď dáme napríklad pridať viac študentov, môžeme otvoriť napríklad program Excel, kde máme predpripravené mená. V tomto prípade je to 6 študentov, ktoré skopírujeme a vložíme sem, jeden za druhým. A potvrdíme gombíkom hotovo. Ako vidíme, takto sa nám jednoducho natiahlo 6 mien do stĺpca s názvom meno. U všetkých môžeme, nemusíme pridať ich vek a ich pohlavie. Ja len pre ukážku vyberiem, že napríklad Andrea má 7 rokov a je to žena. Môžeme takto uložiť jedného študenta za druhým, alebo uložiť všetkých naraz. Po zmačknutí uložiť všetkých naraz máme vytvorených 6 nových žiakov triedy 1A. V prípade, že potrebujeme pridať nového študenta, máme tu opäť možnosť pridať študenta. V prípade, že napríklad jeden zo študentov
odišiel zo školy alebo nemá záujem sa zúčastniť tejto aktivity, takisto ho vieme odobrať, tlačidlom odstrániť. A taktiež môžeme, keď sme spravili napríklad nejakú chybu, upraviť meno študenta, jeho vek, pohlavie a tak ďalej, tlačidlom upraviť. Dôležité je, že podľa toho, akým spôsobom sme si vybrali, že sa študenti budú prihlasovať, tak im toto budeme nejakým spôsobom komunikovať. Tu dole sa nachádza link s názvom Vytisknúť kartičky s prihlasovacími údajmi študentov. Keď na to klikneme, zobrazí sa nám ku každému jednému linka na triedu. Tu vidíme ten kód, ktorý bol zadaný celosvetovým systémom ako názov triedy, meno študenta a zvolili sme si slovo, čiže heslo, a tu je tajné slovo, ktoré bude musieť študent zadať pri tom, keď sa bude chcieť prihlásiť do svojho vlastného konta. Je dobré si túto stránku vytlačiť, prípadne nastrihať, a keď budeme so žiakmi prvýkrát pracovať, tieto heslá a mená im odovzdať. Znovu, v našej triede, keď náhodou stratíme alebo budeme potrebovať vygenerovať nové heslá, stačí sa iba vrátiť do záložky alebo do časti študentské účty a pokrok do našej triedy a vytlačiť tie kartičky môžeme miliónkrát. Okrem toho, keď sa vrátime do triedy, máme tu možnosť vytlačiť certifikáty. Tu, ako vidíme, máme momentálne zadané dve triedy. Jednu môžeme odstrániť, to je iba testovacia trieda. Keď ju odstránime, zostane nám tu jedna, s ktorou pracujeme, a máme zadaných momentálne 5 študentov. Vytlačenie certifikátov, hlavne pre menších, je veľmi dobrým spôsobom ich motivácie. Znamená to, že keď sa dohodneme napríklad, že budeme robiť Minecraft na 2 po sebe idúcich hodinách informatiky ako príklad a chceme ich odmeniť na konci, tak síce je to po anglicky, ale dáme print certificates, označíme si teda zoznam žiakov, ktorí by certifikát dostali o tom, že sa zúčastnili hodiny out of code. A tu máme print certificates a následne sa nám takéto krásne certifikáty vytlačia z našej tlačiarne a môžeme ich žiakovi na konci odovzdať a tým ho kvázi motivovať k tomu, aby dokončil našu hodinu, ak to robíme napríklad ako súčasť informatiky na základnej škole v 1. stupni. Keď sa vrátim naspäť na učiteľskú domovskú stránku, ako sme si na začiatku ukazovali, tak tu existuje mnoho ďalších sekcií. Jedna zo sekcií je váš pokrok kurzom. To si však ukážeme až potom, ako nám kolegyňa Kami ukáže konkrétnu ukážku konkrétneho kurzu. Okrem toho tu však nájdeme mnoho ďalších dôležitých a zaujímavých informácií. Ako príklad je časť Nápovieda a komunita, kde sa dozvieme mnoho odpovedí na otázky technickej aj inej podpory. Bohužiaľ nevýhodou je, že väčšina z týchto odpovedí, fórum a technická podpora je v angličtine. Keď sa vrátim naspäť, čo by sme odporúčali my, ako postupovať z našich skúseností? Stále na domácej stránke učiteľa, nižšie, máme zoznam dostupných kurzov. Jednak sú tam kurzy tematické, ale tak či onak by sme odporúčali začať tzv. 20-hodinovým kurzom pre K5. Je to tak nazvané, máme tu kurz 1, 2, 3, 4, zrýchlený kurz a lekcia bez počítača. Na týchto kurzoch si precvičíme základy programovania a sú tu aj odporúčania na vek. Napríklad kurz 1 je odporúčaný žiakom, alebo teda deťom 4 a viac ročným, kurz 2 už pre deti 6 až 18
A tieto kurzy by mali byť ťažšie a ťažšie, tým pádom určite odporúčame začať tými najľahšími. Druhou možnosťou a ďalším logickým krokom sú tematické kurzy. Ten si prakticky ukážeme o chvíľu. Ako príklad je tu Minecraft, alebo Hviezdne vojny, alebo Frozen, kde budeme kódovať ako Anna a Elza korčulujú. Okrem dostupných kurzov, keď sa vrátim trošku späť hore, tu máme plány hodín a zdroje. Poskytujú rôzne plány hodín, motivačné videá, motivačné prvky pre žiakov, ale majú jednu nevýhodu. Sú bohužiaľ v angličtine. Každopádne, ak kto si trošku rozumie angličtine, je to ďalší veľmi dobrý zdroj dodatočných informácií a ako posunúť svoje vyučovanie so žiakmi na ďalšiu úroveň. V neposlednom rade jednoznačne odporúčame predtým, ako by sme sa pustili do vyučovania žiakov, si hodinu vyskúšať sami na sebe. A čo ideme urobiť ďalej? O chvíľku predám žezlo svojej kolegyni Kami, ktorá si s vami vyskúša priamo hodinu Minecraftu. Ako kolega spomínal, predstavíme si teraz samotnú konkrétnu hru Minecraft v úlohe žiakov. Dostala som ako žiačka link na svoju triedu, ktorý si skopírujem, dám do prehliadača. Zobrazí sa mi Vítajte v prvej A a mená mňa a mojich spolužiakov. Nakoľko som Kamila, zvolím si Kamila a vložím heslo, ktoré mi tiež priradil učiteľ, teda poskytol, ktoré je žiaľ v angličtine. Prihlásim sa a zobrazí sa mi konkrétna hra alebo hodina, ktorú mi učiteľ vybral, hodina kódu Minecraftu. Vidím, že to má 1 až 14 úrovní, ktoré postupne mám za úlohu prejsť. Tu sú vysvetlené jednotlivé farby statusov, kedy som ešte nezačal úlohu, mám rozpracovanú úlohu, dokončil som perfektne alebo na príliš veľa blokov a celkové hodnotenie. Začneme prvou úrovňou. Pred každým tematickým celkom sa spustí video, ktoré je po anglicky, ale má české titulky. Môžete si ich buď pozrieť spolu ako trieda, tieto videá, alebo si žiaci môžu aj sami pozerať. Väčšinou vysvetľujú, o čo pôjde v danom tematickom celku, čo sa majú naučiť a na čo si dávať pozor. Na začiatku si vyberáme postavu, a vyberám si Alex a začíname prvou úlohou. V prvej úlohe máme prísť k ovci tak, aby sme použili príkaz posunúť vpred. Predstavíme si najskôr celú túto obrazovku, čo znamená. V ľavom hornom rohu máme hraciu plochu, kde vidíme postavu Alex a jednotlivé ďalšie doplnky, ktoré budeme nejakým spôsobom používať alebo ničiť, strihať a tak ďalej. Nižšie máme napísané zadanie, čo máme presne urobiť. Ďalej tu máme sekciu bloky, kde sú vlastne jednotlivé tie kódy, ktoré budeme používať na svoju hodinu kódu. A nakoniec pracovnú plochu, kde vkladáme samotný kód. Funguje to tak, že chytíme daný blok, potiahneme a musí presne zapadnúť tuto do tohto zobáčika, aby to tak docvaklo a fungovalo. Ak to dáme len tak halabala a nedáme to presne k tomu, tak ten kód nebude fungovať. Môžeme si to ukázať. Ak si myslím, že mám kód hotový, tak stlačím spustiť. Tento nám zobrazilo, že je nepoužitý kód, nakoľko nebol docvaknutý. Napísal nám síce hádanka dokončená, ale spravíme si to pekne a dáme ho vymazať. Čiže mali sme ísť o 2 kroky vpred, takže dáme obnoviť, spustiť a máme to teraz znovu a správne na presne 2 riadky kódu. Pokračujeme druhou úrovňou. V druhej úlohe máme nové zadanie, kedy už máme strom a máme ho vyrúbať pomocou bloku znič blok.
Ďalej by som dala do pozornosti, že pri pracovnej ploche hore máme napísané, že sme použili jeden zo 4 blokov, pričom to číslo 4 nám hovorí, na koľko najmenší počet blokov sa dá daná úloha správne splniť. A cieľom by malo byť nielen napísať správne ten kód, ten môže byť aj niekedy na viac blokov, ale aj splniť tento minimálny počet. Skúsime si teda dať 2-krát vpred, otočíme sa vľavo, vpravo, aby sme si demonštratívne ukázali, že sme použili viac blokov, nakoniec nič blok a dávame spustiť. Alex vykoná, čo sme jej prikázali, teší sa, vykonala, avšak ako vidíme, dokončili sme to s väčším počtom riadkov ako treba. Pri obrazovke, že nám gratuluje, že sme dokončili, vieme stlačiť tiež zobraziť kód, kde vidíme, ako by to, čo sme si teraz blokovým programovaním naprogramovali, by vyzeralo v JavaScripte. Dáme ďalej a pokračujeme 3. úlohou. Tentokrát máme ostrihať ovcu vďaka novému povelu ostrihať. Vyskúšame si ísť 2-krát vpred, 2-krát vpred, ostriháme ovečku, otočíme sa vľavo, ideme znova 2-krát, raz vpred a ostriháme ovečku a spúšťame si. Pozeráme, čo Alex vykonáva a zle sme sa otočili. Vyhlásilo nám, že sme to robili teda zle a skúsime znovu. Keď chceme opraviť kód, v tomto prípade, keď sa otáčame, vieme aj tuto vybrať vpravo-vľavo, zmeniť, alebo chytíme nesprávny blok a potiahneme späť, tu sa nám zobrazil taký koš, že to vieme vymazať. Vždy sa zoberie blok a všetky pod ním a opravíme to. Otočíme sa vpravo, posunieme sa vpred a ostriháme ovečku a klikneme na obnoviť. Alex sa postavila do štartovacej pozície, spúšťame kód a úspešne sme dokončili. Úspešne sme ukončili 3. úlohu a pokračujeme 4. úlohou. Tu si ukážeme, že aj v pravom hornom rohu vieme zobraziť kód v JavaScripte a kvôli zobrazeniu ďalšieho statusu si len náhodne vložíme pár blokov na spodok, dáme spustiť. Samozrejme, úloha nebude správne splnená a preklikneme sa do hodina kódu Minecraftu, kde vidíme farebnú škálu, ostrozelenú, 1. a 3. úroveň, ktorú sme dokončili na minimálny počet blokov, tak ako bolo treba. Druhú úlohu sme síce ukončili úspešne, avšak použili sme príliš veľa blokov demonštratívne, preto je svetlo zelená a 4. úroveň sme len dali pár blokov a není ani dobre dokončená, je len rozpracovaná. Takto by sme pokračovali ďalej v plnení jednotlivých úrovní, až by sme dokončili celé a ďalšie hodiny kódu by sme začali, až dokým nás to žiakov baví. A teraz sa pozrieme späť na pohľad učiteľa. Na záver praktickej časti si ešte ukážeme, ako si učiteľ vie pozrieť pokrok jeho žiakov. Na úvodnej stránke www.code.org zmačkneme tlačidlo Prihlásiť, vyplníme e-mailovú adresu a heslo, ktoré sme zadávali pri vytváraní nášho konta a opäť zmačkneme tlačidlo Prihlásiť. Dostaneme sa tým na učiteľovú domovskú stránku. V sekcii Študentské účty a pokrok máme naše triedy a pri kliknutí na pokrok pod číslom triedy alebo pod názvom triedy uvidíme, ako sa darí našim študentom. Na tejto obrazovke môžeme vidieť, že tak Andrea ako aj Kamila sú obidve na 4. úrovni a môžeme taktiež vidieť, ktoré úrovne urobili na
ideálny počet blokov, kde použili blokov príliš a ktoré úrovne majú rozpracované. Zaujímavé je ešte aj záložka štatistiky, kde taktiež vidíme, koľko úrovní bolo dokončených a koľko riadkov kódu ktorý študent napísal. To by bolo, čo sa týka praktickej ukážky na teraz všetko a veríme, že sme vám ukázali aspoň tie najdôležitejšie funkcionality tak z pohľadu učiteľa, ako aj z pohľadu žiaka. Na záver niekoľko užitočných informácií. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať na e-mailovej adrese uvedenej na obrazovke. Ďalej, dolu pod videom nájdete informácie o súťaži v tomto školskom roku, stiahnuteľnú verziu prezentácie, kde si môžete osviežiť naučené vedomosti, formulár na vyplnenie spätnej väzby, kde vás poprosíme uviesť, čo sa vám páčilo, nepáčilo, čo by ste nám odporúčali zlepšiť do budúcna a v neposlednom rade prezenčnú listinu, ktorú poprosíme vyplniť tých z vás, ktorí sa nezúčastnili osobne na žiadnom z našich školení. Samozrejme, tí, čo ste si pustili toto školenie viackrát, stačí sa zapísať iba raz. A prezenčná listina platí len pre učiteľov, nie študentov, ktorí sa dostali k tomuto videu a tiež sa učili z videa. Úplný záver bude patriť poďakovaniu, takže v mene Accenture a iniciatívy Hour of Code vám ďakujeme za pozornosť. Veríme, že vám toto školenie bolo prínosné. Budeme radi, ak informácie o Hour of Code posuniete aj ďalej svojim kolegom a tešíme sa na tisícky riadkov kódu napísané žiakmi práve vašej školy. Do kódovania, priatelia!